Takže pomaličky. Počkajte chvíľku, poprosím Stefo dole, aj ten chlapec malý dole naľavo, poprosím, zober ho dole stade. Áno, tí, ktorí sa otáčaš teraz, daj ho toho malého, poďte všetci stade. Lebo pôjde, aj tam sa točí, takže nikto ho nechce vidieť za páskou, tam sa posunte páni ďalej. Môžeme sa pripraviť na malú drift show. Takže pomaly môžeme ísť, je to tvoje. Takže myslím, že si zaslúži veľký potlesk, zatlieskajme mu, bola pekná